A vlastne kvalifikácia prebieha tak, že v boboch celkovo môžete jazdiť 3 druhy súťaží, čo je Svetový pohár, Severoamerický pohár a Európsky pohár. S tým, že na Svetovom pohári máte akoby najviac bodov za umiestnenie a Severoamerický a Európsky pohár máte rovnako. S tým, že to je tak, že keď sa umiestnite na prvom mieste v Severoamerickom alebo Európskom pohári, tak to sa bodovo rovná, ako by ste skončili 13. Vo Svetovom pohári. Okay. Čiže v podstate zbierate body a potom vlastne 25 najlepších sa kvalifikuje na olympiádu s tým, že tam sa potom preškrtnú aj krajiny, ktoré majú vlastne viac posadov, ako sú napríklad Nemci. Keď majú, 5 bobistiek, tak nepôjde 5 bobistiek, ale pôjdu iba 3, čiže sa 2 vyškrtnú a tak ďalej. A to sú tam také kritériá, ktoré sú akože trošku ťažšie na porozumenie, ale sú tam proste, že 2 krajiny po 3 posadky, 4 krajiny po 2 posadky. A neviem, či som to vôbec dobre povedala teraz, ale proste sú tam takéto, že niekoľko krajín má 3 posádky, 2 posádky a potom tie menšie krajiny majú 1 posádku.